No tam chobie, to ti priznám. Začalo sa to nejako tam hrotiť. Tu máš tretí, štvrtý, piatý. Čo to bol taký chlop? A zemiačiky ozaj. Na to, čo hovoríš, nie sú robiť? Na zemiaky pozri, koľko oleja. Na zemiaky nešla ani len kvapôčka oleja. Nechcem ani počuť viac, čo mi k tomu povieš, pretože si ma totálne nas... Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.